klesajú. Máme ešte aj nejaké iné možnosti, ako si zabezpečiť bývanie pri nejakých iných úrokových sadzbách? Mladé rodiny napríklad majú takú možnosť čerpať podporu od štátneho fondu rozvoja bývania. Tam dokonca vedia získať 1% úrokovú sadzbu na celú dobu splácania. Čiže nie sú tam fixácie, ale je to na celú dobu. Je to na celú dobu splácania, presne tak. Samozrejme potom už podľa toho, že je tam viacero podmienok, ktoré musia splňať. Napríklad musia byť do 35 rokov manželia, nemôžu byť manželia dlhšie ako 6 rokov, alebo napríklad nemusia splňať tú podmienku do 35 rokov, ale musia mať dieťa, ktoré nemá viac ako 6 rokov. A samozrejme je tam viacero skupín, ktoré ako keby vedia získať túto štátnu podporu, alebo teda dá sa povedať hypotéku od štátu a za veľmi výhodných podmienok, ale napríklad banky to väčšinou posudzujú tak, že potrebujú nejaký minimálny príjem. Štátny fond rozvoja bývania má práve že maximálny príjem.